Prividieť mesiaca jún patrí už neodmysliteľne všetkým deťom. Aj na základnej škole Bernolákova si sviatok všetkých detí uctili tým najlepším spôsobom. Žiaci mohli aspoň na chvíľu odložiť učebnice a zošity, dať si prestávku od učenia či domácich úloh a užiť si deň plný športu a zábavy. My sme si spolu s našimi učiteľmi a žiakmi 8. a 9. ročníka pripravili pre žiakov základnej školy Bernolákova ulica zábavné športovo-spoločenské dopoludnie. Žiaci 1. stupňa absolvujú rozprávkové stanovištia, kde budú plniť rôzne zábavné úlohy. Mladší žiaci sa teda vydali na cestu čarovným lesom a dostávali jednoduchšie či trošku zložitejšie úlohy od známych rozprávkových postavičiek. Takže úlohou detí je vlastne si zahrať hru sochy, ktorá vlastne spočíva v tom, že budú tancovať, pokým hudba vlastne nezastane. A potom, kto sa vlastne pohne, keď sa hudba zastane, tak vlastne vypadne. My sme Marka Šebestová a vlastne úlohou detí je poskladať sluchadlo, ktoré sa nám pokazilo, a Šebestová je smutná, že nefunguje. Čiže deti ho majú upraviť. Čo je úlohou detí na tomto stanovišti? Takže najprv hľadajú poklad, vlastne sú tam potraviny, ktoré červená čiapočka niesla starej mame. A potom druhá aktivita je, že vlastne zbierajú kamene do vreca a potom ich hádžu vlastne vlkovi do brucha. To je tá, čo na to vábe, ktorý písala. Našou úlohou teraz stvárujeme rozprávku šmolov a úlohou detí je prejsť šmolovú dráhu. Čo, Adamku? Čakám, než tam ich odvedú. My stvárňujeme postavy Pata a Mata. Úlohou detí je vlastne poskladať kocky a zároveň súťažia s kamarátom, ktorý lyžuje a snaží sa prejsť slalom. 3, 2, 1, start. Ktorý je dostal? Žiaci 1. ročníka strávia 3 hodiny v chemickom laboratóriu, kde si žiaci 7. A a 5. C pripravili chemickú rozprávku. A nebola to hociaká rozprávka, ale filmová sága o populárnom čarodejníkovi s jazvou na čele. A deti sa tiež mohli vžiť do úlohy akéhosi čarodejníka a vyskúšať si rôzne zaujímavé chemické pokusy. Tentokrát siedmaci a vlastne piataci sa zhostili úplne super a urobili rozprávku na tému Harry Potter. Napísali si sami scénár, boli tu aj po obede, niekedy aj do 5, aby si všetko nachystali pre detičky, a musím ich veľmi pochváliť, pretože sú to žiaci, ktoré sú veľmi ochotní, majú kreativitu v sebe a radosť robiť niečo navyše pre ostatných žiakov. Deti na to reagujú veľmi pekne, pretože sú tam pokusy, ktoré sú takým prekvapením, ako je pokus so suchým ľadom, alebo je to dymovnica, alebo je to horúca ruka, alebo sú to faraónové hady. Takže vždy je to s prekvapením. Radi sa pripájajú k daným aktivitám, ktoré tu pre nich robíme, takže o to je to viac to potešenie. Koľko? Celé. Ale ja sa bojím. Ale celé daj. Wow, váša ličí funguje!
Pre žiakov druhého stupňa máme pripravené loptové hry, kde si zmerajú sily vo vybijanej, prehadzovanej alebo plachtovom volejbale. Okrem toho si mohli deti zasúťažiť ešte v skákaní vo vreci, či nechať si pomalovať tvár alebo zapliesť cop. Za splnenie jednotlivých úloh čakala na súťažiacich zaslúžená odmena. Na tomto stanovisku sa deti môžu angažovať tým, že vyfarbia omalovánky, alebo budú mať nakreslené na tvári, alebo zapletené cupíky. Ďakujem, Silvi. Ja mám, podívaj sa, ja už mám finish. Zase na lavici. Deň detí na základnej škole Bernolákova teda priniesol nielen pekné slnečné počasie, ale aj radosť a spokojnosť v tvárach učiteľov a všetkých prítomných žiakov.